Príjemný deň, dámy a páni, srdečne vás vítam na poslednej prezentácii z tohto miesta. Dovolte mi predstaviť sa, moje meno je Martišková Jana. Spolu s mojimi priateľmi, kolegami sme z občianskeho združenia Shiba Inu Slovakia. Ako ste už mali možnosť počuť našich psíkov, tak tá dnešná prezentácia bude najmä o nich. Spolu so mnou sú tu veľmi vzácni hostia, ako som už spomenula, sú to slovenskí chovatelia, ktorí sa venujú chovu tohto plemena. Možno vás prekvapí informácia, že Shiby na Slovensku chová až 10 chovateľských staníc, a to už viac ako 20 rokov. V dnešnej prezentácii vám priblížime také tie najmomenty o týchto zvláštnych, veselých a milých psíkoch. Priblížime vám ich históriu, ktorá bola miestami pohnutá. Povieme vám niečo o tom, aké sú to psi, či sú naozaj také, ako možno poznáte z filmu Hachiko, plemeno Akita. Porozprávame vám niečo o tom, čo robí správnu šibu šibou, čo sú také typické znaky pre správnu šibu, no a o tom, aký je vlastne život so šibami a s japonskými plemenami. Šiba samozrejme nie je jediným japonským národným plemenom. Je ich viac, trošku vám priblížime tú históriu. Ja by som najskôr ale chcela predstaviť mojich dvoch hostí, ktorí sú tu so mnou. Je to pani Janka Stančíková a pán Tibor Tóth. Sú to veľmi skúsení chovatelia. Janka založila svoju chovateľskú stanicu už v roku 2002 a prvý chovný pár priviezla na Slovensko už pred 19 rokmi. Vtedy ja som v tom čase ani nechyrovala, že nejaké šiby existujú. Odchovala už 10 vrhov, psíkom sa venuje celý život, tak dnes nám porozpráva veľa zaujímavostí. Takisto ako môj priateľ, ktorý prišiel z ďaleka, až z Gemeru, bývajú so svojou manželkou za Rimavskou Sobotou. Odchovali už neuveriteľných 34 vrhov, čo je viac ako 111 šteniatok Shiba Inu. Tibor pochádza z takého miesta, kde ja už hovorím, že tam sa líšky otáčajú, tam už dávajú dobrú noc. Tibor, ty si spomínaš, kedy si ty vlastne prvýkrát videl šibu? No, samozrejme, že spomínam. Bolo to približne... Počkaj, nepočuť ťa ešte. Asi do mikrofónu. Samozrejme, že spomínam, bolo to približne pred 10 rokmi a už hneď som nad tým rozmýšľal, že bolo by treba zaobstarať jednu šípku. A po rok sme už druhú šípku. Nepočuť? Počkaj. Šubronku mali doma. Takže Tibor povedal, že prvú šibu videl už pred 10 rokmi a hneď to vedel, ale čo ťa na nich zaujalo? No, Správali sa rovnako hlučne ako my tu pred chvíľočkou? nie, boli to veľmi kľudné, vyrovnané psíky a samozrejme ja som tam hneď videl ten odvážnosť tohoto plemena a tú celkovú harmóniu nie iba exteriéru, ale aj tú duševnú harmóniu. No poďme si mi najskôr ukázať prvých dvoch psíkov. Ja poprosím na pódium Fenku Nálku a mladého muža Šírka. Poďte na chvíľku. My tu máme dneska mnoho psíkov, ale keďže je veľmi teplo, je to pre nich náročné, tak vám budeme ich postupne ukazovať, alebo ich budete aj počuť. Nálka je dospelá fena, Šírko je mladý samec, ešte trošku podrastie. Mnoho ľudí sa pýta, že či je šiba zmenšeninou Akity, tak nie je, aj o tom vám niečo porozprávame. Nálka nám chce niečo povedať, napríklad, že by si prosila maškrtu, ale tých bude určite dosť. Jani, ty si kde prvýkrát videla šibu? Neviem si predstaviť pred 20 rokmi, že by sa tu niekde špacírovalo niečo ako líška na ulici. Kde si uvidela? No, šibu som videla prvý raz v inzeráte, chovný pár na predaj, tak hneď bola voľba, ideme do Čiech, dovezeme chovný pár. Myslela si, že to je líška, alebo že je to mačka, vedela alebo som, je to že to je pes, ale netušila som, že aké povahové rysy majú, tak doviezli sme domov chovný pár a nestačila som sa čudovať, že pes akože
teritorium pre ňo nič neznamená, tak akože pustiť z vodítka, tak akože utekať s ozlom krky za ním, až potom som pochopila, že šíba to privolanie je tam tak trošku problém, že obeha si svoj a potom sa vráti. A zistila som, že má super orientáciu v teréne, že pes sa za Takže pol hodinku vrátila. No. Výborne, to je fajn. O tej povahe a o tom púšťaní na vodítku si ešte niečo povieme. Mnoho ľudí si spája tú povahu šíb s tým, čo videli vo filme Hačiko, respektíve Hači. Tibor, spomenuli sme šíby a aké sú ešte ďalšie plemena japonské, pretože toto nie sú jediné. Tak Japonsko disponuje so 6 národnými alebo pôvodnými prírodnými plemenami. Najväčšia je Akita, čo poznáme z filmu Hači. Potom nasledujú psi strednej veľkosti. Najčastejšie v bielom farbe vidíme Kishu, potom približne takej veľkosti nasleduje Hokkaido, čo je vo viacerých v bielom, červenom a vo viacerých farbách, potom Kai, čo je najčastejšie čierna s pálením a akože stredne veľké plemeno je Shikoku. To vyzerá približne tak, ako prerastená sezámová šiba. Prerastená si nemyslel do šírky, samozrejme, aj Nie, keď... ale do výšky. A samozrejme najmenšie, a čo máme k srdcu najbližšie, to sú tie naše, čo vidíme teraz na pódiu, Shiba Inu. Tibor, toto je tvoj odchov, Šírko je tiež od nás. Ďakujem veľmi pekne, za chvíľočku prídete ešte znova k nám. Môžete ísť zatlískajte im, jasné. Díky. Ako sa zmenil váš život po tom, čo do ňoho prišli šiby? Povedzme si takto. Šiba nie je plemeno, ktoré by sa dalo svojou osobnosťou alebo svojou povahou, výzorom, prejavmi, myslím si, že pripodobniť k žiadnemu zo slovenských alebo bežne európskych plemien. Naozaj sú to veľmi špecifické psy. Očakávali ste to, čo sa potom stretlo aj s realitou? Prekvapili vás tieto psy v niečom? V čom? Prekvapili, ale v dobrom mysli, lebo chovatelia, od ktorých som mal prvé šiby, upozornili, že to je pes, ktorého nikdy nemôžete pustiť z vodítka. Sú to akože trošku agresívnejšie alebo neposlušné. Hlučnejšie sa prejavujúce? Neposlušné, ale ja osobne si myslím, že oni nenašli tú pravú cestu, aby vedeli spolužiť s tou šibou. Ja osobne si myslím, že dnešné šiby, čo máme na Slovensku, sú vyrovnané, sú to poslušné až akože veľmi verné a bystré. No, o tej bystrosti a hlavne vernosti spojenej s takým tým slobodným duchom toho psa, pretože tento pes a toto plemeno je vlastne unikátne tým, ako bolo naznačené, že keď ich pustíme z vodítka, nie vždy sa radi hneď vrátia. Sú to psy, ktoré boli v minulosti využívané na lov, čiže majú v sebe hlboký lovecký inštinkt a majú v sebe zakorenenú taký zmysel pre slobodu, ktorá je sklbená zároveň s takým možno protichodným niečím, druhou stranou mince, a to je veľká oddanosť svojmu majiteľovi. Takže o tom sa budeme ešte bližšie rozprávať. Ďakujem za slovo. Chceli by sme vám ešte niečo povedať o ich pohnutej histórii, pretože to, že sú tu šiby dnes s nami, není úplná samozrejmosť. Tibor, boli také momenty v ich histórii, kedy si môžeme povedať, že možno veľa nechýbalo a neboli by tu dnes s nami? Určite malo zo pár takých historických... Ktorý moment bol taký akože najťažší? No tak podľa mňa bola najťažšia asi tá druhá svetová vojna, keď plemeno skoro vymrelo, ale mali až aj po druhej svetovej vojne ako
celé plemeno vzniklo z veľmi úzkou príbuzenskou plemenitbou, lebo bola fakt veľmi malá tá základňa, čo ostalo. No, druhá svetová vojna veľmi zasiahla vlastne do populácie šíp a naozaj nechýbalo veľa a dnes by sme ich tu vlastne nemali, ale vďaka úsilovnej práci chovateľov v danom období sa môžeme tešiť vlastne, že šíby sa rozširujú nakoniec po celom svete. Ešte bola jedna veľmi významná postava v japonských dejinách, ktorá sa vlastne postarala o to, že zo šíb sa stalo plemeno. Povedzme si niečo o tom. Začneme to tak, že v polovici 19. storočia tak Japonsko otvoril bránu pre cudzincov a tie cudzí ľudia doniesli so sebou aj psíkov, čo znamená nemeckých ovčiakov, jazvečíkov, španielov, setrov, čo bolo pre japonských ľudí veľmi atraktívne. Začali to chovať. A tieto národné plemená sa dostali do úzadia. A tento problém uvedomil doktor Hiroyoshi Saeto a môžeme povedať, že on bol, kto prvýkrát precestoval celé japonské súostrovie a on bol, kto opísal, pomenoval jednotlivé plemená a proste uvedomil, že treba založiť spolok pre zachovanie národných autochtónnych plemien. No, Šiba sa stala národným plemenom a zároveň aj národným pokladom. Na pódiu nám prichádza tvoj odchov, jedna z mojich najobľúbenejších, najkrajších šíp. Volá sa, furt si ich milím. Čikako. A tento čierny psík, to je Janka, Michi. to je tvoj odchov. Michi Black Velvet. Michi Black Velvet. No, prejdime tak plynulo, vlastne vidíme tu psíkov v dvoch farbách. Jedna sa podobá viac na líšku, druhá viac na takého tmavšieho vlka. Jani, skúsme si niečo povedať k tým farbám. Sú toto typické farby pre šiby? No, zlatá farba akože s tým výrazným úradžírom je taká akože typická, ale už aj čiernopálená šiba je a už sa vyskytuje aj biela šiba, čo akože v Japonsku není žiadané, ale z Ameriky to prišlo, čiže rodia sa vo vrhu aj biele šiby. Čiže máme okrem vlastne červenej farby, čiernej s pálením ešte aj biele alebo krémové. No a potom je veľmi vidno, není? Potom je čierna a potom je ešte sezamová, ale nakoľko na Slovensku nemáme sezamovú šibu, tak ho nemôžeme Povedzme si, ako ukázať. vyzerá sezamová, že nie je to také svetlé ako sezam, ale ani ako spálený sezam. Ako vyzerá sezamová farba? No, podklad je červený, ale sezamová je ako vlkošedá. Vlastne ako keby vyzeral ako vlk, len s červenou podsadou. Naše šiby sa rozprávajú. Keď sa rozprávajú šiby, je vždycky veľmi hlučno. Mňa to tiež prvýkrát zaskočilo, vlastne o nič nešlo, ale hovorí sa o nich a často si ich ľudia vyberajú preto, že vraj neštekajú. Tak neviem, či to dneska dokážeme. Oni nie sú nejak uštekané. Aké majú prejavy zvukové iné, keď neštekajú? Oni majú strašne veľa zvukových prejavov, že proste na to človek musí časom prísť, čo vlastne tá šiba chce povedať. Ale nie sú nejaké, že napríklad toto. To si vysvetľuje, že teda, že toto je moje teritorium, sem mi neleza, alebo podobne. Alebo to je niekedy výzva k hre, alebo také. Ale že keď príde návšteva, tak šiba štekne raz, dva, 3 razy a týmto hasne. Není uštekaná napríklad, ja neviem, maltézák, alebo proste nejaké také plemeno. Ale evidentne, keď napríklad prídete domov, tak to vítanie je také úprimné, že susedia to niekedy nechápu, že... Susedia si myslí, že čo tam s nimi robíme? Že ju derem z kože. Ich? Áno, napríklad, že proste šiba až tak jačí od radosti, že to je taký prejav. No, zaujímavé to je aj u veterinára. No, tak to je veľmi Sme zaujímavé. jedni z najhlučnejších pacientov. Áno, pani veterinárku vždycky upozorní, že aby si dala štuple do uši, že príde. Áno. Lebo Málo ktorí majú pochopenie. šiby majú vrodené, že keď proste im hrozí nebezpečie a od malinka, keď niečo vliezlo do nory, lebo kedysi šiby boli chované na voľno, keď boli šteniatka v nore a že teda fenka odišla, alebo teda v tom, kde boli okotené, narodené, tak nepriateľa odpudzovali strašným jačaním. A tie šteniatka to robia, keď sa zlaknú vždycky, tak jačia. Čiže šiba, keď je v ohrození, tak jačí.
Pohode, pohode. No. Ako, ťažko to tu predviesť, ale No nie je problém, ešte sa tam tak viac cuknú a budeme mať celé spektrum. Vy... Áno, ďakujeme za ukážku. Šibu robí šibou ešte jedna vec. Môžeme inak vymeniť psíkov a tých hlučných pozvať na pódium, napríklad. Čika. Ideš. Ľudia sa často pýtajú, že či tie chvostiky im natáčame. Natáčame? Povedz, Tibi. Tak nie. Netreba, hej? Netreba zatiaľ. a veľa je variet tých chvostov, že vlastne keď si pozrie človek štandard šiby a hlavne z Japonska, tak je tam veľa tých odchyliek, že my sme si mysleli vždycky, teda konkrétne ja, že ten chvostík musí byť takto až zahnutý na chrbát, ale není to pravda. Že napríklad aj, že len tak ako mečovite, ten chvost, aj to je ako v štandarde. Čiže je tam strašne veľa odchylok, že niekto by si povedal, tak toto není šiba, to proste je tam veľa tých odchylok v tom mnom. No, v každom prípade charakteristické pre šibu je vlastne husto osrstený, huňatý, na chrbte nesený chvost. Môže to byť jedna slučka, dve slučky, alebo vlastne vo forme kosáku. Čo ešte robí šibu šibou? Majú všetky šiby takéto uši? Hore vstýčené? Povedz teraz, ty, máme tu ďalšiu fenku. Ešte mám jednu pripomienku na chvost, že Japonci vravia, že stále ten chvost vyzerá tak, ako keby do toho fúká vietor. Výborná poznámka, áno. Že je to stále také objemné. Teraz ho má samička dole. Čibe, Nepáčime sa jej? Neviem. Asi sme hlasnejší, ako je zvyknutá, alebo neviem. Hej. Čibe, čo sa stalo? Horko. Psík ho dá dole, keď vlastne je možno neistý, je v nejakej neznámej Ohrozený. situácii a podobne. Teraz mala by trošku pobehať, asi vybrali z kotierca a teraz nie je veľmi istá. Povedzme si ešte o takej veľmi dôležitej, charakteristickej. Zober si, načiahni si. Čibe. Čo to máš? Poď. Napríklad pri tej plemenitbe bolo dôležité selektovať agresívneho psa s agresívnou fenou. Nebolo povolené krytie, lebo oni tie šiby majú také povahy, že proste niektorá je mierumilovná, kľudná, a niektorá je taká agresívnejšia. Tak vždy bolo treba spáriť kľudnú fenu s takým trošku cholerickým psom, lebo nerobilo dobrotu, keď sa cholerik s cholerikom skrížil. Potom to už bolo akože také šteniatá nevyrovnaných povách, také dosť. No bolo to kedysi žiaduce pritom, lebo ona šiba bola vyšľachtená na lov medveďov. Čiže na ten lov medveďov bol žiaduci ten razantný, akože tá povaha, ale už teraz, keď to je skôr u nás spoločenské plemeno, tak sa tá povaha tak skôr musela vyrovnávať, aby boli vyrovnané tie šibiny povahové. Ďakujem, si mi nadhodila. Šiby boli v minulosti využívané na lov práve pretože boli mrštné, hybitné, nebojacné a taká tá prirodzená ostrosť práve, že v nich bola žiadaná. Vráťme sa ešte na chvíľočku k tým typickým znakom pre šiby. Povedzme si niečo možno o tom najdôležitejšom, a to je tá belavá srst, podľa čoho spoznáme šibu a o čo sa vlastne vy, chovatelia, vo svojej práci snažíte, pretože to nie je automaticky. Povedzme si niečo o uradžire. Tak, čo to je to uradžiro? je to nie že belavé, ale svetlejšie farbenie brúška, na lícach a na ventrálnych stranách končatín. Možno by sme si tú šibu mohli trošku otočiť a ty by si to ukázal na nej, že ktoré tie vlastné časti môžeme považovať za to uradžiro, ktoré sú dôležité a pre šibu typické. To sú tie líca, nad očami, tie flaky. Na hrudi, na brúšku, na spodku chvosta. Na spodku chvosta, na ventrálnej strane končatín, čo znamená, že vnútorných strán končatín. Môže byť šiba bez uradžira? Ako bez uradžira nie, ale nad očami napríklad môžu chýbať tie flaky. Ako spoznám, môžeme si vymeniť psíkov zase, ktorých sme tu nemali. Môžeme zobrať čierneho Kena a môžeme zobrať Ašiho, tvojho. Daj, Mirka, Aši. Pódium sa mi vytočilo. Neviem. Asi sme nachystali malé pódium. No, ešte si povedzme niečo k tomu. Obidvaja samci, možno poďte trošku, ja sa postavím medzi vás. Nech majú kľud.
No, povedzme si niečo o tej srsti ešte. Obidvaja sú v takej bikinovej forme. Áno. Sú hodne štíhli. Čím to je? No, lebo teraz sú presrstení. Teraz ešte vlastne túto je vidno, že má ešte takú zimnú srst. A Povedzme si ešte najskôr, že vlastne šiba patrí k plemenám, ktoré sa nestrihajú. Hej. Ľudia sa pýtajú, či je náročná starostlivosť o ich srst. Tak Nie je. ako často ročne je náročná? No tak 2 razy ročne je náročné, asi 2 týždne. Keď začne šiba plznúť, tak to je ako vyčesávate a potom je kľud. A koľko tej kopy Tej toho srsti? je? Áno. No tak to je na svetere. Aj sveter by sa dal už. Svetrík menší, väčší, aj väčší, hej? No tak, ale je to proste, že také obdobie, že není to dlho. Proste povedzme, teraz sa oteplilo, pes plzne, vyčeše sa 2 týždne a je pokoj. A potom, samočistiacu srdc, tá srdc šiby sú veľmi čistotné, takže ja neviem, jedine pred výstavou šibu kúpem, takže Čiže ušetríme závodu? No, áno. Nemusíme moc často kúpať. To je pravda. Takže mladí muži sú teraz v takej slim forme letnej. Áno, v zime vyzerajú úplne ináč. V zime je proste vyzerajú. také... Tak plišákovsky? Áno, ešte tá Fenka tam mala takú srdc, aká má mať šiba. Tá je ešte v srsti. No. A hlavne tvar oka. Mandlový. To si dobre povedala. Povedali sme si niečo o tom mandlový chvoste. tvar oka. Aké by mali mať teda oči? Mandlový, aký to znamená? No, akože šikmé oči. Môj otec, keď zbadal Lebo prvý sú z raz... Ázie? Nie, otec, keď zbadal prvú šibu, hovorí, že to je sranda, ale aj tí japonskí psi majú šikmé oči. Takže je to také typické. Vlastne oni vytýkajú, že keď je tvar oka gulatý alebo taký, takže není to typické, že musí mať ten tvar oka taký šikmý. No, dobre. Môžeme si vymeniť zase psíkov. Zoberme opäť nejakých hlučných. Poďme si ešte porozprávať niečo o tej povahe, lebo tá je u tých šíp veľmi zaujímavá, o tej osobnosti. Môžeme zobrať na pódium treba s kými? Môže si ju Tibi zobrať. Na chvíľku, ďakujeme. Kým je zhodou okolností Tiborov odchov. Tieto psíky, ktoré tu vidíte, väčšina z nich sú odchovy týchto dvoch chovateľov, takže slovenské šiby. Áno, som rada, že sa im tu páči. Jani, ty by si ako charakterizovala šibu? Šiby nie sú všetky povahovo rovnaké, ale keď si za tie roky vlastne mala možnosť toľko šíb stretnúť, čím sa líšia od možno európskych psov? Povahové sú také, každá je individualita. Proste šiba není jedna jak druhá. Že niektorá je úplne, čo má Fenku, chodí vedľa nohy bez vodítka, že proste na posluch a že nepohne sa odo mňa. A čo mám zase psíka, takže ten si pobieha svoje, chce si svoje obehnúť, až potom príde. Takže každá je taká úplne iná. Každá je individualita, že proste, že človek si musí na toho psa zvyknúť a je to také, no, ako verní sú veľmi. Oni si obľúbia vlastne toho človeka svojho a voči cudzím sú takí, není to mojkač. Šiba není pes na mojkanie, že proste príde návšteva a už sa hrnie a ja neviem, môžete ho hľadiť a tak. Ona ten svoj odstup si drží. Je taká, ako, to je môj názor. Teda okrem Maša. Okrem tvojho psíka, ktorý miluje rodinu, známych, cudzích, náhodných, všetkých. okolo idúcich. Hej. Ale to je Vidíte, výnimka. že medzi nimi veľké rozdiely sú samozrejme, ale niektoré znaky sú pre nich také typické a možno zhodné. Čo by si povedal ty, Tibor, že čo je pre nich také spoločné? Aké vlastnosti pre tie šiby? Tak, aké sú šiby? Tak, štandard tam píše iba s jednou vetou, Takto. že Ako ich videli vlastne v Japonsku a ktoré také tie vlastne vnútorné charakterové vlastnosti a čo z tej osobnosti sa snažíme v tých šibách zachovať? no tak v prvom rade by som povedal, že čo v Európe odpíšeme jednou vetou, pár slovami, že povaha verná, ostražitá, veľmi bystrá. Japonci to rozoberajú do podrobna. Majú na to 3 výrazy. Kani, ryosei a
a soboku. To sú tri výrazy, ktorý by mal mať každý pes alebo každá šiba. Kani znamená odvážnosť, neohrozenosť psa. A druhá strana je zase ten riosei, čo je v slovnom preklade znamená, že dobrá povaha, že ten pes nemôže byť iba dobrým strážnym psom, áno, ale musí to byť príjemným spoločníkom a pre rodinu, ktorého miluje a hlavne, že rešpektuje svojho pána. To je ako, tieto dva vlastnosti sú ako yin a yang. Že jedno nemôže existovať bez druhého. A to tretie slovo, to soboku, to znamená tú prirodzenú duševnú krásu, o čom som hovoril aj na začiatku, čo ma tak akože chytilo hneď na prvom pohľade na tých psíkov. o šibách sa hovorí, že sú tvrdohlavé. Čo znamená vlastne podľa teba tá ich tvrdohlavosť skutočne? Ja osobne si myslím, že tak sú tvrdohlavé ako múdre. Ako múdre? Ako múdre. Že čo to znamená, že nemôžeme vyjadriť inteligenciu psa, není to rovné s poslušnosťou, by som povedal. Sú to múdre psy, ale určite treba najprv nájsť cestu, ako s nami budú oni spolupracovať. A nájsť si cestu na motiváciu, aby ten spoločný život alebo ten spoločný tréning bolo príjemné aj pre toho človeka, aj pre toho psíka. Tibor, ty žiješ 13 psíkmi. Aký je život s takými malými Japoncami na 4 labkách? Je to náročné, hlavne časovo, ale by som povedal, že ja by som to nikdy nevzdal za nič. Môžeš povedať, že šiba ťa chytila natoľko, že úplne od začiatku a Tak určite už bude... iné plemeno si ani nevieš predstaviť? Nie, mám aj iné plemená, ale jednička je stále šiba. Hej, my máme také, jak by som to povedala, možno také motto raz šiba, navždy šiba. Napadlo ma ešte k tej povahe. Medzi nami, ľuďmi so šibami sa traduje taký jeden veľmi krátky príbeh, je to taký vtip. Stretne sa pred nebeskou bránou nemecký ovčiak, Doberman a šiba. Prejdú za Duhový most a Pán Boh ich víta a tým by sme možno mohli uzavrieť tú debatu o tej povahe. Pán Boh sa ich pýta, že v čo veria. Tak nemecký ovčiak povie, tak ja verím v disciplínu a vernosť svojmu pánovi. Pán Boh povie, dobre, tak poď si sadnúť po mojej pravej strane. Pýta sa ďalej Dobermana. Dobermana, v čo veríš ty? Tak ja verím v lojalitu, ochranu a pravidlá. Dobre, tak ty si sadneš po mojej ľavej strane. No a v čo veríš ty, šiba? Pýta sa Pán Boh šiby. Šiba pozrie a povie, ja myslím, že sedíte na mojom mieste. Tak sú to krásne psíky s osobnosťou, ktorú človek nespozná ľahko, ani ju nevyčíta z internetu, ani sa mu to nepodarí možno za prvý mesiac, týždeň, rok. Naozaj šiby, ako si povedala ty, spoznáva človek celý život a možno len tak dobieha a chápe spätne, čo sa vlastne deje, že o čo vlastne išlo. Myslím si, že naša prezentácia sa asi pomaly blíži ku koncu. Ja by som chcela z tohto miesta veľmi pekne poďakovať mojim dvom milým priateľom, chovateľom, ktorí tu boli dnes so mnou. Verím, že vás táto prezentácia, aj keď sme stihli možno o tých šibách povedať, len trošku zaujala. Na to, aby si šiby zachovali v sebe tú hodnotu, ktorú tie predošlé generácie do nich vkladali a aby sme sa z nich mohli tešiť aj do budúcnosti, aby si zachovali tú povahu, tú osobnosť, samozrejme ale aj ten výzor, aby šiby ostali šibami, to stojí veľmi veľa úsilia a chovateľstvo nie je o zábave, chovateľstvo nie je iba koníček, chce to veľa kinologických a vlastne vzdelania, úsilia, znalosti, obety, voľného času. Nie vždy je tá cesta dláždená úspechmi a za to, že sa my tu môžeme tešiť z týchto krásnych psov,
vďačíme chovateľom a vďačíme vám aj za to, že vlastne uchovávate pre ďalšie generácie tú hodnotu, tú súčasť tej japonskej kultúry a histórie, ktorú sme priniesli vlastne až sem na Slovensko. Takže veľká vďaka vám. Ďakujeme veľmi pekne veľvyslanectvu a BKIS. Budeme sa tešiť niekedy možno na budúce. Srdečne vás pozývame odfotiť sa so šibami. Máme tu taký krásny fotokútik. Môžete ich ponúknuť máškrtami, určite si dajú. A pozývam vás srdečne pokračovaní programu Japonského dňa na hlavné námestie. Ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na budúce niekedy možno. Aha, aby sme nezabudli, prepáčte, pozývam všetky šiby na pódium. Chceli by sme sa rozlúčiť s vami všetkými. Spoločnou fotkou aj s pánom veľvyslancom, ak by bol taký láskavý. Poďte, skúste sa nejak naskladať. Áno. Chceli by sme vám ukázať japonské psíky, ktorým sme dali na krk šatôčku s čičmanským vzorom. Čičmanský vzor je pre slovenskú kultúru aj svetovú jedinečný, pretože je nenapodobiteľný. Nepodobá sa žiadnemu inému, takže týmto spôsobom prepájame naše dve krásne kultúry. Tak, a máme tu ešte najhlavnejšieho účastníka. Ja sa postavím tuto z boku. Je to fenka krásna pána veľvyslanca. Veľmi pekne ďakujeme, že prišla k nám. A ďakujeme ešte raz. Ďakujeme našim šibám. Boli zhovorčivé dnes. Thank you very much for the Shiba Inu Association of Slovakia. And thank you for all those huge guests to come this afternoon. Ďakujeme občianskému združeniu Shiba Inu Slovakia, ktorí ste prišli. A ďakujeme veľmi pekne. So we finish our program here today at the small stage. From 5:50 we move to the main square, the big stage, where we have some performances. So you all welcome to join us for the main programs. Program na malom pódiu na rámori Starej radnice sa na tento rok končí. Radi by sme vás pozvali na hlavné námestie, na veľkú scénu, kde už o 4:00 začne hlavný program.